47, vylúčený hráč HC Topolčany, číslo 22, Mihály Jozef, menší. Po tom prehratom zápase v Detve sme potrebovali znova si urobiť psychickú pohodu domácim zápasom a v prvej tretine sme vyvinuli tlak na hosti. Nepodarilo sa nám dať z čistých šancí góly, premenili sme iba jednu šancu. Tým sme vlastne tú tretinu ukončili. V kabíne sme dôrazne dohovorili chlapcom, aby zvýšili aktivitu, aby zvýšili početnosť striel. Hneď na začiatku tretiny sme šťastným gólom, kedy sa puk odrazil od zadku Havlička a doklepol Kačer do brány, zvýšili na 2-0, ale po tomto góle sme zase trošku stratili koncentráciu, vypustili trošku, chlapci si to začali uľahčovať a do 10. minúty bol ten hokej taký nesúrodý, kde nám Trnavčani strelili aj kontaktný gól. Po tej 10. minúte sme znova začali hrať svoju hru, začali sme agresívnejšie napadať, výsledkom čoho boli 2 góly a vedenie po druhej tretine 4-1, ale už v tej druhej tretine sme začali robiť zbytočné fauly, hlavne v útočnom pásme, ktoré pokračovali na začiatku tretej tretiny, kde sme išli do oslabenia a pri signalizovanom treste sme dostali gól na 4-2. A vlastne hneď v presile aj gól na 4-3 po hrubej chybe, keď sme nezvládli Bully, keď v centre si nepokryl hráča, nehal ho z Bully hrať a dokonca ešte ten istý hráč sa aj dorazil. Sme museli trošku zase stiahnuť hru, keď sme otočili viac len 2 lajny, čo výsledkom bol ten gól z trestného strieľania, keď Jožko Mihálik dostal opakovanú šancu samostatného nájazdu, ktorú premenil. A už do konca zápasu sme to koncentrované v obrane sa snažili udržať, čo sa nám aj podarilo, za čo treba chlapcom poďakovať.